Tak ale teraz to páni dali, zasústredili, ostali bez pohybu, pozrieme si ich základne, obaja prúdari, už sú vonku vybehnutí, košik máme v kade, poďme spájať, voda pôjde von, niekde na úrovni. Ale Bčka na rozdeľovači to nevydržala. Tak som teraz vedeli, čo sa ide udiať, ale Kalár bojuje, chce to dokončiť, ale ak tam bude pomoc iná ako jeho, tak žiaľ bude musieť pokus ukončiť, tento chvíli sa tak stalo. Červená vlajka od hlavného rozhodca, rozhodcu Paliho je tu. Takže Ľubietová, za váš prvý pokus vám zapisujeme enko, ale nevadí, tu v Ronseku ideme.